Takže čaute, vítame vás na našej mape, jak sa volá? Revenge of the Gods. Spolu s Minery Studio. Tak poďme na to. Teraz čo? Just dig down. Veď skoč! Rozkopej ten blok. Ten dole? Jo. Uá! Ty vole. O, kurňa, ja No mám poď. nohy. Pozor. To je halus. Takže čo tu je? Toto všetko máme zobrať? Jo. Hej, nezačneš natáčať ty, lebo ja mám strašne lagy. Ja taký. Tak necháme to takto, no a čo, že budú lagy. Teraz čo? Tak. Už som to vybral. Ja, dobre. Na, tu máš loďku. 2. Kde si? Tak a čo teraz? Jedem. Počkaj. Jo. Juhu. Počkaj. Juhu. Ty vole, nie, mne sa rozbila. Láne. Taký rozdiel. Pomoc! Kurňa, koslivec. Ty vole, do riti sme v riti. Som v riti, pomoc, help me. Čo tu Hoď sem máš ten spraviť? rybní disk. Rybní disk tam hoď. A čo to pomohlo? Tady něco. Ja sa ich bojím. Aj, tu je za tým niečo, poď sem. Tady je čudlík. Ale poď sem. Tam je Enderman, Creeper. Aha, tu máš a ešte za tým. Poď sem. Poď sem. Aha, a tu ešte za tým. No, jo. Pozor! Kurva. Debilný zombík. Počkaj, ja by som si mohol spraviť... Ja nemám ešte čoho. Jeden meč. Au. Pozor. Bež. Padám. Kde mám ísť? Ja sa bojím. Ty vole, tak to je úplná halusia. Jo. Kde si? A kurňa. A kurňa, kde si? Tady. Kde? Tu. A kde ideme? Sem někde. Pozor. Help me. Help me, on ma dáva. Krista. Ja ťa nevidím. Kde si? Aj po něm. Poď. Ja sa Si vole, to je bojím. halus. To je úplná sranda. Ty to hráš tiež prvý raz? Ne. Odkiaľ vieš, že máme ísť tady to? Jsem hrál. Pozor, skeleton! Dobr. Tu Padej. máš hajzel, tam má. No, kde ideme? Sem musíme vyskočit nějak. Kde? Veď to rozbúraj. Tady. Tak to ja neskočím, keď mám také lagy. Ja som kydol zas dole. A ja to neskočím, keď mám také lagy. Počkej, já tě potnu. Riti. Tak. Dobre, ja vypínam už fraps, lebo mi to strašne laguje. Abo necháme natáčať? Jo. Ale aj takto z toho nič nebude, lebo to strašne laguje. No, takže čo teraz? Ja by som potreboval... Poď toto vyťažiť. Pomôž mi. Spravím nám meče. Jo, to je úplná sranda. Že? Jo. Ale Je hlavne- truhly. Kde? Dole. Počkaj na mňa. Jo. Fuj. Jak ma myklo, že som tam padol. Wow. Ok. Jídlo. Truhly. Kostné mučky z toho spravme. Jo, no. A ja potrebujem jedlo. Tu máš.
Kradnem. Cigáni. Jo. Máš tam zhnité meso. Jo, to stačí. Počkaj, ja spravím crafting table a spravím nám meče. OK. Chceš dřevo? Jedno? Ne, už mám. Dvě? OK. Hop. Ja nie. Ale áno, takto. Oh. Sakra. Ale spravím vyše tých mečov, lebo Jo. keď sú to drevené, vieš. Jo, jo. Oh. Spider. Ty vole. Oh, 6 to prdel. mečov. Na, tu máš 3, kde si. Jo, tady někde dole. A jde po mně Spider. Pomoc. Ja som sa dal do tej pavučiny. To Ja projdeš. som ju zbúral. To, že ona sa dá búrať? Na. Jo. Tam máš 3 mečky. Ale dúfam, že tieto jedlá všetko nestratíme. Jo. No poď. Pozor, pozor. Kto tam je? Ale pavúčik. Zase sme späť. My sme zase späť, vieš o to? Pozor. Jo. Tu máš. Tam má. Počkej, sem pojď. Sem pojď, Kde? sem. Počkaj, Nic. čakaj ma. Lebo ja tu zablúdim. Wow. Pozor, creeper! Kur. Svině. Svině. Kur. Ouč. Kurva, a sme v riti. Oho, Rudit. A sme v riti. To možno na niečo viedlo. A ja tam mám Aj ako to. výjsť, ty si poradil. Jo. No tak ma portni. O, sakra. O, skeleton, portni ma. Ježiši. Vieš to, že keď dvakrát stlačíš hornú šipku, tak ideš rýchlo? Jo. Help me! Mám lagy a ja ho nevidím. Ty vole. Dobre, ja už asi Super. vypínam fraps, tak my sa s vami učíme. Čaute. Odzdrav. Odzdrav. Nazdar.